Super, ďakujem. Tak ešte raz ďakujem za privítanie. Ja budem radšej asi takto dole, nech tam nezavadziam na tom pódiu. A v tejto prednáške vás teda zoberiem na nejaký výlet pred 30 000 rokmi. To je dosť dlhá doba a dúfam, že vás bude také staré veci zaujímať, lebo väčšina sa ľudí o staré veci nezaujíma. Moja dcera doma zaujímajú iba nové veci. Tie už filmy, ktoré má 10 rokov, sú staré, tak to už nezajíma, tak som rád, že je tu na také mladé publikum. Dúfam, že to nemáte z povinnosti, že to z vás nie sú všetci. Vidím, že nie. Takže tak to som rád, že sú to takí nadšenci ako paleolitické archeológie. Takže poďme na to, ja nebudem zdržiavať a prekliknem na ďalší slajd. Kultúra Gravetien. To asi poznáte všetci, lebo myslím si, že na základnej škole v tej povinnej četbe ste určite čítali knihu od pána Štorcha Lovci mamutu a určite poznáte tie vyobrazenia pána Buriana, ako dobíjajú tie polonahé opice, dobíjajú niekde mamuta v jame a mrznú a je taký ten divoký tento. Tak to je tá kultúra Gravetien, o ktorej vám budem rozprávať, ale možno vás sklamem, lebo ono to, tak ako si to asi pamätáte z tých kníh a z tých obrazov, to tak práve vôbec nebolo. A ja sa vám budem snažiť ukázať, že tí ľudia, ktorí boli nositeľmi tej kultúry Gravetien, tí lovci mamutov vyzerali vlastne úplne ako my, iba boli trošku ináč oblečení, boli viacej prispôsobení na chladné oblečenie a boli to v podstate hrdinovia svojej doby, lebo dokázali prežiť tá ich kultúra zhruba 10 000 rokov, čo sa naša kultúra asi nebude môcť tým píšiť a takisto vlastne dokázali prežiť klimatické zmeny a takže pred nimi klobúk dole. Kultúra Gravetien samozrejme sa neodohrávala iba na Morave a v Čechách, ako o tom písal pán Štorch, ale kultúra Gravetien vlastne zasiahla celý európsky kontinent a bola to v podstate jedna z najväčších paleolitických kultúr. Paleolit, to asi viete, čo je, to je staršia doba kamená, tak je to v podstate zasiahla vlastne, je to jedna z najväčších paleolitických kultúr ako geografických, ktorá v mladom paleolite Európu zasiahla. Bola v podstate rozšírená zhruba niekde tu na od Atlantiku až po Ural, čiže v niekoľkých takýchto ako oblastiach. A my archeológovia ju definujeme ako takú chladnú adaptáciu, čiže adaptácia ako prispôsobenie sa vlastne lovcov-zberačov na tie vlastne chladné podmienky, ktoré tu v Európe boli v období medzi 30 až 20 000 rokmi. Tá kultúra, ja tu ešte raz preskočím, ako vidíte, tak ona sa v podstate rozvíjala v takých viacerých ako keby lokálnych oblastiach a jednou takou významnou oblasťou bola práve oblasť strednej Európy, kde patrí vlastne aj Morava. A tu v tomto období, alebo v čase medzi 30 až 25 000 rokmi, ten špecifický vývoj vlastne tej kultúry Gravetien označujeme podľa lokality Pavlov, tu vedľa Dolných Viestoníc ako Pavlovien. Je to špecifický aký vývoj, ktorý je práve charakteristický tým lovom mamutov, ale nie je to vlastne obmedzené iba na územie Južnej Moravy, ale vlastne na celú strednú Európu. Ten model, ktorý my v súčasnosti nejako prezentujeme, alebo ktorý sa domnievame, že by tak ako mohol fungovať, tak je ten, že tu vlastne fungoval taký nejaký ako koridor medzi vlastne oblasťou Južného Poľska, tu na to písmeno F, to je niekde oblasť okolo Krakova a zasiahol potom vlastne celú Moravu, priľahlú časť západného Slovenska a potom niekde vlastne Dolné Rakúsko, vlastne to sú lokality okolo Willendorfu, pri Dunaji. Treba si vlastne uvedomiť, že tí ľudia, tí lovci mamutov, tým, že boli vlastne naviazaní na lov mamutov, ale aj na iné vlastne stádovité zvieratá, ako boli napríklad soby, tak títo ľudia v podstate vlastne migrovali, pretože ako mamuti, tak aj soby, to sú stáda, ktoré vlastne nestoja celý rok na jednom mieste, lebo tam by všetko vyžrali a potom už by boli hladní. Takže sa vlastne musia posúvať a tiež im vadia vlastne komáre, vadia im chlad a tak ďalej. Takže oni majú tiež vo zvyku, že vlastne migrujú. V zime sú väčšinou niekde dole na juhu a
postupom vlastne pribúdajúceho tepla sa sťahujú hore na sever. No a tí ľudia samozrejme, keď ich lovili, tak aby tam nezostali sami bez tých zvierat, tak sa posúvali v podstate ako logicky s nimi. Takže vlastne boli to, preto si vlastne tí ľudia nebudovali nejaké trvalé sídliská, ale vlastne boli to skôr vlastne takí vlastne sťahovaví ako ľudia, ktorí sa v podstate v priebehu roka posúvali. A práve tu na tom území, hej, medzi, ako som už spomínal, niekde medzi Južným Poľskom a Dolným Rakúskom. Zaujímavosťou je, že ale vlastne vždycky zhruba každých takých 100 kilometrov sú tam vytvorené také nejaké ako sídelné areály, kde je vždycky nejaká väčšia koncentrácia tých lokalít alebo tých ich sídlisk. Hej, jedno práve takým je Krakov Spadžista, to je také významná lokalita s množstvom mamutích kostí, so skládkami mamutích kostí. Potom tu hneď máme to písmeno E, to je lokalita vlastne v Sliesku, Ostrava Pečkovice. Potom tu máme Dčko, to je vlastne výstup z Moravskej brány, to je lokalita Předmostí a lokality okolo toho. Tu na Bčko, to je práve klaster lokalít v Dolných Viestonicích, Ačko je potom práve lokality okolo Willendorfu. Ale zase takisto bola využívaná aj rieka Morava, tu na to písmeno C, to sú lokality okolo Uherského Hradišťa, ako Jarošov, Spytihniev, Boršice. A zase ešte veľmi dôležitou takou tepnou, hej, bolo údolie rieky Váh, kde máme najviac lokalít práve okolí Piešťan, kde sú teplé pramene, tak sa tam tí ľudia si určite radi zastavili ako dneska a chodili tam do kúpeľov. Hej, takže, a tam máme viacero v podstate lokalít. Takže takto asi fungoval ten migračný systém. Ja sa teraz prepnem na to, čo zaujíma konkrétne nás, a to je práve ten areál na Južnej Morave v okolí Pavlovských vrchov. Neviem, či ste tam niekto boli. Je tam archeopark v Pavlove, hej, kde vlastne tieto veci prezentujeme. A je to pomerne práve unikátny sídelný areál, kde máme celkovo 13 lokalít z tohto osídlenia. Hej, len na katastri Dolných Viestoníc máme 3 lokality, v Pavlove máme 6, potom ďalšie 4 lokality ešte máme tu v takom bočnom údolí v Miloviciach. Hej. Takže je to v podstate, samozrejme tie lokality nie sú všetky rovnako veľké, existuje tu na nejaká hierarchia sídlisk s tým, že nejaké lokality sú viac významné, sú to také tie veľké komplexné lovecké sídliska, niektoré sú menej významné, menšie, ktoré poznáme iba, dajme tomu, z nejakých povrchových nálezov, našlo sa tam poprípadne nejaké jedno ohnisko, zo pár kostí, zo pár kamenných artefaktov. Ale k tomu sa ešte dostanem. Ja vám teraz predstavím zo pár takých tých hlavných lokalít. Túto lokalitu budete určite všetci poznať. To je lokalita, ktorá sa volá teda Dolní Viestonice 1 a je to práve lokalita, kde v roku 1925 pán profesor Karol Absolón našiel viestonickou Venuši, a to zhruba niekde tu v týchto miestach, kde vám svietim. Ináč tá lokalita je pomerne rozľahlá a naozaj patrí medzi tzv. My tomu hovoríme veľké lovecké komplexné sídliská, ktoré majú tzv. Komplexnosť archeologického záznamu. Komplexnosť to znamená vlastne v zmysle toho, čo na tej lokalite môžete nájsť, že asi to, čo si predstaví paleolitický archeológ, čo by tam mohol nájsť, tak to tam nájde. Pretože na väčšine lokalít my ako archeológovia, ktorí sa venujeme staršej dobe kamenej, tak môžeme nájsť nejaké hlavne kamenné artefakty, hej, v ideálnom prípade trochu kosti a nejaké uhlíky, ale tu máme všetko, tieto veci v mnoho tisícových vlastne kusoch, hej, čiže tu máme naozaj niekoľko desiatok tisíc artefaktov, 100 000 fragmentov kostí, ale do toho tu máme umelecké predmety, máme tu ozdobné predmety, máme tu zvyšky vlastne osídlenia, čiže zvyšky ohnízk, nejaké terénne depresie, ktoré sú pozostatkami vlastne tých stanových obydlí, máme tu na antropologické nálezy, dokonca aj rituálne hroby, takže naozaj všetko to, čo si môže asi taký paleolitický archeológ želať a snívať, no tak na takýchto komplexných lokalitách sa dá nájsť. A práve Dolní Viestonice je jedna z podstate z najvýznamnejších, alebo práve aj ako keby najstarších lokalít. Ako vidíte, priestorovo
ona bola naozaj dosť veľká, bola kopaná už v podstate k tomuto roku, už je to vlastne 100 rokov, hej, samozrejme s nejakými prestávkami, kde sa na nej vystriedalo pomerne veľké množstvo bádateľov a vlastne kopali ako na rôznych miestach. Hej, ten výskum začal zhruba v roku 1922, kedy vlastne stredom tej lokality prechádzala úvozová cesta a vlastne tu na tých stenách toho úvozu sa samozrejme trčali z tých stien pazuriky a mamutie kosti, tak ľudia to začali zberať, tak vznikol záujem o tú lokalitu a potom vlastne to vyvolalo normálne systematické výskumy. Najväčšie výskumy mal práve pán profesor Karel Absolón a po ňom potom pán docent Klíma, ktorí vlastne v podstate preskúmali celú tú plochu lokality. Ten posledný výskum, my sme ho mali tu v roku 2022, čiže vlastne skončili sme v podstate pred 3 týždňami. To je len na ukážku, my sme vlastne kopali, alebo ja sa ešte vrátim, my sme kopali vlastne tu v tejto časti, tu sa vlastne pán docent Klíma odkryl v roku 66 a 68 veľkú mamutiu skládku, hej, a asi v takomto rozsahu a tu vidíte nejakú ešte ako dobovú fotku, hej, ako tých mamutích kostí a my sme tohto roku vlastne v rámci jedného európskeho projektu sme v podstate naviazali v tejto časti ako na výskum tej mamutej skládky. Hej, to je vlastne, tu nám môžete vidieť nejaké práve mamutie kosti, asi v takýchto, tu je ako nejaký detail, ako to asi vyzerá, keď tieto veci objavíme vo vrstve. Takže to je len taká ukážka práve výskumu, ktorý sme ukončili asi pred 3 týždňami a celkovo nám trvalo asi 3 mesiace, aby sme vykopali pár metrov štvorcových. Druhou významnou lokalitou je lokalita Pavlov. Tá sa nachádza hneď vedľa Dolných Viestojníc. Dolní Viestojnice sú tu práve sa končí kataster ako obce Dolní Viestojnice, takže práve ľudia z Pavlova hovoria, že Viestojnická Venuša nie je Viestojnická, ale Pavlovienská a že Viestojničáci mi ukradli. Takže to sú také, majú medzi sebou také ako boje asi, alebo čo. Takže, ale Pavlov má tiež svoju Venušu, hej, aby nakoniec nebol ukrátený, tak tiež sa tam jedna Venuša našla, síce nie je taká výrazná, taká morfologicky výrazná, ale tiež svoju Venušu má, to vám ju potom ukážem. Ale vidíte, že tie lokality sú strašne blízko vedľa seba, to je zhruba nejakých ako 500 metrov. Hej, tak toto je ďalšia veľká lokalita, ktorú začal kopať práve pán docent Klíma v roku 52, keď ukončil v podstate výskum na lokalite Dolných Viestojnice 1, tak sa vlastne presunul ako hneď vedľa a kde práve objavil ďalšie veľké komplexné sídlisko, ktoré mu prinieslo ešte o mnoho viac nálezov, o mnoho viac krásnych sídelných celkov, jednoduchšiu takú, tie archeologické situácie boli šťastí jednoduchšie, by sme to tak mohli ako povedať. A vlastne a na základe vlastne tejto lokality on potom definoval ako tú fázu tej kultúry gravetien ako Pavlovien. Hej. Takže naozaj veľmi ukážkový materiál. Zase tá plocha, vidíte, výskum vlastne lokality Pavlov bol jeden z najväčších výskumov systematických výskumov nášho archeologického ústavu. Trval zhruba od roku 52 do roku 72. Bolo prekopané obrovské množstvo plôch. Hej. Pán docent Klíma už zaviedol takú v podstate modernú metódu kopania v štvorcových sektoroch, kde v každom sektore mal nejaké číselné označenie, takže všetky nálezy, alebo takmer všetky nálezy boli vlastne dokumentované vzhľadom na polohu v týchto sektoroch. Takže tu je dobová fotka práve z vyberania jedného hrobu z roku 1957. Musím sa tak trošku nakláňať. Ten výskum na tej lokalite sa ukončil v roku 1972, potom bolo dlho ticho. Zhruba v roku 2010 sa nám podarilo prehlásiť práve ako Dolní Viestojnice 1 aj Pavlov 1 za národné kultúrne pamiatky a v snahe nejak ako oživiť aj turizmus z tej oblasti a vlastne prispieť aj k tomu, aby vlastne ľudia skôr ako vyšli z tých miest a mohli vidieť tie lokality ako in situ, ako nejak zažiť ako ten pocit ako priamo na tej lokalite, čo bol trend, ktorý sa už aj v západnej Európe nejak začal už od 90. rokov ako fungovať, že tak vlastne sa tu objavil projekt vlastne archeologického parku Pavlov. Neviem, či tam niekto z vás bol alebo nie, ale keď áno, no tak vlastne
to bol ten projekt, kedy sa vlastne v roku 2013 sme ho začali ako pripravovať. A hej, samozrejme pripravil sa architektonický plán, ale v podstate tým, že on zasahoval teda priamo tu je pôdorys z toho vlastne archeoparku a zasahoval teda ako do tej lokality, tak bolo nutné ešte tieto plochy, ktoré neboli preskúmané, vlastne ako doskúmať. Takže to vyvolalo pomerne dlhý, trojročný vlastne záchranný výskum, hej, kedy sme najprv v roku 2013, v roku 2013 sme mali takéto dosť klaustrofobické sondy, zhruba 7 metrov dlhé, 6 metrov hlboké a 1 meter úzke, ako vidíte. A vlastne v týchto sondách sme najprv potrebovali overiť tú stratigrafickú situáciu, či tam ešte sú nejaké vlastne archeologicky nosné vrstvy a presnejšie lokalizovať práve ten výskum pána docenta Klímu, pretože sme to už zo starých plánov nevedeli úplne na centimetr presne nájsť. Hej, takže takto vyzerali asi sondy z roku 2013. Potom v roku 2014 sme to teda odkryli v celom rozsahu vlastne ako toho pôdorysu. Hej, a preskúmali sme vlastne v podstate celý ten pôdorys tej lokality. A ešte v roku 2015, už potom, keď sa stavala už keď priamo vlastne vznikala tá betónová konštrukcia tej stavby, tak sme ešte vlastne tam stále nejak ako pobehovali. Napríklad tu na okolo mám tie skladky, tu vidíte také ako oranžové vesty, alebo tu ešte v zime, keď sa kopali základy a robili nejaké vrty ako do profilov, no tak sme potrebovali vlastne tu na preskúmať ako nejaké polohy, kde ešte sme stále nachádzali vlastne hlavne mamutie kosti a ďalšie archeologické artefakty. To je práve taký zaujímavý ako dronový tento, že využijeme vlastne takú dronovú techniku, ako to zhruba ako vyzeralo v tom roku 2015 celá tá plocha toho archeoparku. Dneska je to celé vlastne pod zemou. Je to stavba, ktorá je krytá zeminou a celá tá konštrukcia je vlastne schovaná pod zemou. Tak, môžeme to asi preskočiť ďalej. A toto nič to je. Tak, ďalšou ešte takou významnou lokalitou, ktorú ako spomínam, ale o ktorej sme v poslednej dobe venovali pozorne, zase lokalita Dolní Viestonice 2. A tá je síce zase na rozdiel od ostatných lokalít, tak tá je plošne asi najväčšia. Tá vlastne, vidíte, zaberá pomerne ako rozsiahly areál, hej, tu nás Cihelnou, Dolnou Viestovnickou, tu nás ďalšími vlastne úpravami, ktoré boli v roku 86 a ešte tu nás dneska tu už je ako Vinohrad. Je to pomerne obrovská lokalita, kde ale nie sú také silné vlastne ako masívne kultúrne vrstvy, aké sme mali napríklad na tej lokalite 1 alebo v Pavlove 1, ale tu je to skôr taký klaster, že tu tí ľudia prišli niekde, hej, odišli, potom zase prišli niekde inde a tak ďalej. Takže je to skôr taká ako nejaký horizontálny rozptyl jednotlivých sídelných udalostí, kde tí ľudia vlastne prichádzali a odchádzali v pomerne veľkom časovom slede. Práve tá lokalita je zaujímavá aj ako z hľadiska datovania. My tu máme vlastne najväčší rozptyl tých radiokarbonových dát, tých radiouhlíkových, čiže zhruba niekde od 30 až do 24-23 tisíc rokov. Takže pomerne veľký rozptyl dát, kedy tá lokalita bola osídlená, ale vlastne vo svetovom, dá sa povedať, vo svetovej vede je to asi najznámejšia lokalita, ešte o mnoho viacej známejšia ako Dolní Viestonice 1. A to práve preto, že práve odtiaľ to pochádza viac menej najväčší súbor rituálne pochovaných vlastne tých lovcov mamutov, čiže nás vlastne anatomicky moderných, ako keby najstarších anatomicky moderných ľudí v Európe už skutočne ako rituálne pochovaných. Takže táto lokalita v podstate bola aj veľmi významná v posledných rokoch z hľadiska vlastne archeogenetiky, hej, z hľadiska o tom, ako sa vlastne európska alebo celkovo ako sa vlastne ľudská populácia vlastne rozširovala po svete. Hej, na tom sa vlastne testovali nové archeogenetické metódy, všetky tie haploskupiny a tak ďalej. Takže aj pre nás vlastne stále platí, že dneska ako archeológ nie ste slávni, keď nájdete Venušu, ale vás to preslávi ako paleolitického archeológa, keď nájdete paleolitický hrob, lebo tých je málo, hej, tých spočítate na prstoch ruky, zatiaľ čo Venuši je strašne veľa, hej, takže to je taký ako rozdiel a preto vlastne veľké úsilie aj kolegovia mi tu nám môžu potvrdiť, ktorí sú na zónou v sále, venujeme naozaj tomu, aby sme nejaké antropologické nálezy našli, hej, čiže sme ochotní
preplaviť a preosiať kvanta a tony sedimentov, a aby sme našli možno čo je len jeden zub, pretože ten nám dneska povie strašne veľa, hej, povie nám celý genom toho človeka, dokážeme o tom človeku vlastne zistiť úplne maximum informácií. Takže to je to, čo nás dneska napríklad v tej modernej paleolitickej archeológii veľmi zaujíma. Hej. Samozrejme, nemôže to byť bez toho archeologického kontextu, lebo zase človek bez okolitých vecí nie je človek. To, čo nás robí človekom a kultúrnym človekom, sú veci, ktoré okolo seba máme. Hej, takže zase samozrejme je to jedno s druhým, ale práve táto časť tej archeológie ide veľmi dopredu. Táto lokalita bola, tu na to vlastne mám, hej, ona bola objavená v roku počas stavieb novomlynských nádrží, takže v roku 86, hej, tu bol nájdený tento trojhrob, veľmi zvláštny, ešte sa po ňom pristavím neskôr, alebo hrob muža, ktorý bol vlastne pochovaný v obydlí pri takom ohnisku vykladanom kameňmi. Čo tu máme ďalej, tu nám asi mi to nejako nechce fungovať, tak ja sa asi musím presunúť na ten. Jo, dobre. Tak, tu nám máme nejaký výskum z roku 2012. Veľmi peknou lokalitou, takou vlastne ako príkladnou ukážkou toho, čo sa nachádzalo na tých veľkých sídliskách, lebo práve tie veľké komplexné sídliska, my tomu hovoríme, že nám majú taký problém, že tomu hovoríme ako palimpsest. Palimpsest to je z takého, keď sa kedysi písalo na papírus, tak keď sa tam niečo ako napísalo, sa to potom zase ako keby zmilo, vyškrábalo a písalo sa tam znovu niekoľkokrát, takže vy ste tam ale videli ešte aj to, čo bolo ako predtým. A práve palimpsestové lokality sú práve také, že tam máte skomprimované vlastne ako keby niekoľko tých sídelných udalostí ako dohromady a neviete to veľmi dobre prečítať, neviete to veľmi dobre rozlíšiť, hej, zvlášť pri tých ako starých výskumoch. A práve na základe takýchto malých lokalít my si vieme veľmi dobre predstaviť, ako mohlo vyzerať taká jedna sídelná jednotka, jeden taký sídelný celok. A práve v roku 2007 sme práve, 2007 to bolo, sme našli pri kopaní kanalizácie medzi Pavlovom a Milovicami práve takúto peknú situáciu, čo bolo vlastne takáto vlastne ako pečíci jáma alebo ako nejaké ohnisko s celou takou ako pravekou kuchyňou. Tu na vlastne okolo toho ohniska môžete vidieť takéto vlastne jamky, ktoré my interpretujeme ako várne jamky. Ono si treba tiež uvedomiť, že tí ľudia nejedli surové mäso, neboli to tí rav strávníci, ale normálne si dokázali potravu tepelne, aj si ju tak ako robili, si ju vlastne tepelne pripravovali a na to sa práve používali také várne jamky. To sú vlastne situácie známe z rôznych etnologických ako pozorovaní, hej, kedy sa vlastne vyhlbí jamka, v ohnisku sa rozpalia kamene, tie sa dajú na spodok, na to sa potom vlastne položí buď nejaký vák naplnený nejakými kostiami alebo mäsom, alebo nejaké mäso zabalené v listoch, to sa celé zakrie a takto sa vám to vlastne tepelne pripraví, ako nejak udusí alebo podobne. Takže takto, ak tu vidíte vlastne okolo toho ohniska celú sadu vlastne takýchto veľmi pekných várnych jamiek, kde si teda oni hodovali, tu vidíte na nejakom veľkom mamutovi, tu je veľký mamutí kel, ešte s mamuťou lopatkou, tu je ďalší mamutí kel a ešte sme tam mali aj nejaké kosti soba, hej. Takže vlastne bolo to také ako otvorené sídlisko, sme zistili, že nebolo kryté, ale ľudia sa tam dlhší čas držali a si tam pripravovali práve potravu. Ešte, čo bol zaujímavé k tej potrave, tak tá lokalita nám ešte odkryla aj to, že tí ľudia neboli krmení iba mäsom, hej, ale vlastne, že takisto vlastne jedli aj rastlinnú potravu. My sme tam a podobné kamene sme našli potom aj na lokalite Dolní Viestonice, takéto vlastne ako keby kamenné drtiče, kedy práve v spolupráci s talianskymi kolegami sa vlastne tu na týchto trecích plochách sme našli takéto drobné zrnka škrobu. Oni to interpretovali ako nejaký orobinec alebo niečo také. A je to rastlina, ktorá je napríklad veľmi vhodná na to, na vyrobenie múky. Hej, takže oni si potom z tej múky mohli robiť buď nejakú kašu alebo placky a podobne. A to sú zase veci, ktoré my poznáme na základe nejakých etnoarcheologických pozorovaní. Takže toľko k tomu. Ešte čo je veľmi zaujímavé, tak tu sme našli aj rôzne otisky prstov. Neviem, či napríklad viete, alebo či ste to niekde zachytili, tak aj viestonická Venuša má na zádech otisk prstu, pretože ona je vyrobená z keramiky. A keď vyrábate nejakú keramiku, keď je tá hlina mokrá, tak vaše otisky prstov tam ako zostávajú. Na základe toho aj napríklad vieme, že ten posledný, kto tú viestonickú Venušu držal, bolo nejaké mladé dievča vo veku, neviem, 13, 14, 15 rokov,
rokov. Je to ťažko určiť, ale bola to nejaké mladé dievča. Takže takto vlastne my na tých hrudkách hliny, ktoré rôzne ako nájdeme okolo ohniska, hej, keď sa tam sedí a oni sa napríklad opierajú a oni sú potom vlastne vypálené od toho ohňa, tak takto na tých hrudkách hlín nájdeme práve takéto rôzne štruktúry, či už štruktúry nejakého textilu, nejaké uzlíky, spletence, nájdeme tam práve tieto papilárne linie, hej, tieto dermatoglyfy a takou zaujímavosťou, čo sa nám podarilo v spolupráci s Masarykovou univerzitou s docentom Králikom interpretovať, je tu na tento otisk sobieho chlpu. Hej, takže až takto dokážeme vlastne do takýchto detailov ísť. Tak. Toľko k tomu. A toto je ešte taký posledný výskum, to je taký trošku dobrodružný, to je lokalita Milovice 4. To je lokalita, ktorá za takých dramatických okolností bola nájdená, že vlastne pani poštárka zaparkovala auto pred potravinami a vystúpila, išla si niečo kúpiť a keď sa vrátilo, tak auto už bolo o pol metra nižšie, hej, lebo tá silnica sa začala prepadať a silnica sa tam nakoniec s autom stihla našťastie odísť, takže nikomu sa nič nestalo, ale silnica sa propadla do takého starého sklepa z 18. storočia. My sme tu potom našli niekde vyrytý dátum 1786 a v podstate v tej časti toho slepého sklepa, ktorý sa vlastne objavil, tak tu nás sa utrhol celý vlastne tento strop a vlastne tu nás sme vlastne našli, vidíte, kultúrnu vrstvu práve z toho obdobia tej kultúry gravetien. Tu nám môžete vidieť taký depot asi 6 alebo 7 mamutích klov, tu na to bolo ďalej, tu nás sme mali nejakú sobiu lebku a celé to bolo vykladané kamennými artefaktami a tak ďalej. Takže to sme mali taký dobrodružný výskum, pretože nebol tam vzduch, tu nás sme si museli vháňať vlastne ako vzduch, aby sme tam mohli poriadne dýchať a tak ďalej a tak ďalej. Ale bolo to a neustále nám tam samozrejme hrozil zával, takže nakoniec sme boli radi, keď sme tam po 3 týždňoch stámať ako vyliezli. Ale bol to veľmi, veľmi bohatý výskum, čo sa týka práve mamutích kostí a tak ďalej. Bolo to ale veľmi ťažko kopať, pretože archeológovia väčšinou kopú z hora dole, no tu nás sme museli kopať z hora, či vlastne z dola nahor, hej, no takže to bolo také, ako vám to padá, ako sa vám to sype na hlavu, ale nakoniec sme ten výskum nejako zvládli a práve minulého roku sme mali ešte šťastie, že sme sa tam mohli znova vrátiť, tu nás sú ešte zábery z toho roku 2009 a minulého roku sme sa tam mohli znova vrátiť, keď vlastne vo vedľajšom sklepe tá cesta bola už tiež nestabilná, takže sa to konečne mohlo vlastne otvoriť z vrchu a už sme tam mohli mať konečne normálny výskum. Tak tiež sme tu vlastne našli pokračovanie tej kultúrnej vrstvy, ako vidíte, plné takýchto veľkých mamutích kostí. Našli sme tu veľmi pekné ohnisko, čo bolo takou zaujímavosťou, bol tu na tento depot vlastne pázorikových čepelí, hej, ktoré musel mať asi ten lovec v nejakej kapsičke alebo v niečom, pretože oni boli takto v podstate ešte stále vlastne ako držali pri sebe, hej. Takže to bola napríklad taká ako zaujímavosť. Takže to bolo Milovice 4. Tak. Takou dôležitou lokalitou, ktorá tam pod Pálavou ešte je to priamo vlastne spodná časť tej lokality Dolní Viestonice 2, a to je Viestonická cihelna, ktoré sa hovorí kalendář vieku. A je to práve preto, pretože je to ako keby taká, neviem, prehistorická meteorologická stanice, ako keby ste si, hej, je to v podstate sprašový profil, hej, spraš to je vlastne naviatý taký prachovitý materiál, ktorý sa ukladal počas chladných vlastne klimatických výkyvov a zase, ktorý je vlastne ale prekladaný ešte vrstvičkami ako pôdy, hej, či už nejakých červených pôd alebo černozemí a tak ďalej. A zase pôdy sa nám vytvárajú v tom teplom klimatickom výkyve. Hej, takže vlastne takto my, keď ten profil máme takto nejak pekne začistený, hej, a dokážeme vlastne ho veľmi pekne študovať centimetr po centimetri a ten profil je ešte plný napríklad nejakých pilových zrn a je plný ako ulít, hej, z nejakých mekýšov a tie všetko sú veľmi dobrým vlastne teplotným indikátorom alebo aj vlhkostným indikátorom toho, teda aká klíma v tom ktorom období bola. Hej, takže takto my, keď si vlastne ovzorkujeme celý tento profil, v tomto prípade má tento profil históriu asi 100 000 rokov, tak vieme, dá sa povedať, veľmi pekne určiť, v ktorom období aké počasie bolo, či bolo teplo,
zima, sucho, vlhko a tak ďalej. Takže naozaj je to taká ako keby meteorologická stanica praveku, ktorá nám veľmi pomáha vlastne určovať, aké podnebie v tom ktorom období bolo. Zvlášť napríklad práve v tých, tá kultúrna vrstva s tým osídlením ide niekde v tejto úrovni. Hej, takže vlastne vieme veľmi dobre, dajme tomu, interpretovať, v akom prostredí ľudia žili. Čo je samozrejme veľmi dôležité, pretože aj my si myslíme, že vlastne tá adaptácia človeka hlavne v tom období na tie prírodné podmienky veľmi určovala práve tú ľudskú kultúru. Hej, takisto ako vidíte, že ináč chodia ľudia oblečení a používajú iné veci v Afrike a ľudia a nejakí Inuiti niekde ako v Grónsku. Hej. Takže to je práve o tej adaptácii, o tom prispôsobení sa a o tej práve potom kultúre, ktorú si my, tej materiálnej kultúre, ktorú si my okolo seba vytvárame. Takže vlastne my musíme poznať ten kontext a to prostredie, v ktorom sa ten človek pohyboval, keď chceme vlastne jeho život nejako interpretovať. Takže preto sú pre nás tieto informácie v podstate veľmi dôležité. Ja to môžem preskočiť, to sú také ako odborné veci. Hej, ako tá krajina zhruba vyzerala, tak nepredstavujte si nejaké zalesnené prostredie alebo nejakú, jak ste videli z toho filmu, určite doba ľadová, hej, kde bolo snehu neviem koľko, tak toľko snehu určite nebolo. Skôr bolo práve sucho, takže snehu bolo málo a nebola ani taká zima. Hej. Bolo samozrejme chladno, ale skôr si predstavte nejaké také, keby ste boli niekde na Sibíri alebo niekde v Grónsku alebo v tých severných krajinách, také tundry, také trávnaté stepy s nejakými krovinatými ako porastmi a podobne, hej, kde vlastne je to taká nejaká krajina, ako je tu na obrázku, kde riedko rastú práve ešte aj nejaké stromy, predovšetkým nejaký modžín, smrk, borovice, hej, breza tiež bola ako veľmi častá. No ale boli to vlastne hlavne také trávnaté pláne alebo hej, ako bohaté na trávu a na to zelené, pretože by to neuživili a samozrejme aj na vodu, hej, pretože by to neuživilo tie tisícové stáda sobov a mamutov a koní, ktoré sa tu v tej krajine pohybovali. Takže tá krajina naozaj nebola nejaká arktická pustina, hej, ktorú si často ako vybavíme, keď sa povie doba ľadová, hej, ale hovorím skôr taká nejaká tundra step, akú poznáme dneska, aká je dneska na Sibíri. Hej, tak to je taký veľmi pekným príkladom. A samozrejme tu v tej krajine si potom musíte predstaviť tie stáda sobov, stáda koní, stáda mamutov, ale samozrejme neboli to iba tieto zvieratá. Keď sa pozrieme my na graf, ktorý robila kolegyňa Sázelová, ktorá sa venuje práve v analýze zvieracích kostí. Hej, tak napríklad tu vidíte, že v podstate najviac nám tu medzi kostiami prevláda zajíc. Ale sami uznáte, že volať asi tých ľudí lovci zajícu nie je také romantické. Hej, to by ani pán Štorch nenapísal, takže preto zaradil hneď vlastne to druhé zviera, mamut, hej, ktoré dosahuje tu na 18%, takže to znie o mnoho romantickejšie ako lovci tento. Ale naozaj bežným týmto je, že vlastne tým bežným loveným zvieraťom bola tá menšia zver, hej, skôr zajíce. Veľmi často sa lovili líšky napríklad, ale to zase boli hlavne kvôli kožušine vlci, ktoré ale zase mohli byť ako predátori, ako keby škodná, ale tiež mali ako dobrý kožuch. Občas medveď, vyskytol sa nám tu na nosorožec, hej, máme tu na zastúpených vtákov. Máme tu aj nejaké takéto šelmy ako leva, napríklad rosomáka a tak ďalej. Takže to je taká vlastne bežná fauna, ktorá sa tu pohybovala. Dokonca máme ešte kosti rýb a tak ďalej. Hej. S tým nám vlastne súvisí, s tým nálezom vlastne vlkov, ktoré tu máme, tak nám tu súvisí taká vlastne otázka, kedy bol vlk domestikovaný. A to v dnešnej odbornom vlastne svete je veľmi častá vlastne otázka toho, či už mohol v Gravetiene byť vlastne pes, hej, či už mali vlastne ako ochočeného psa. Tak sú tu také ako dve názorové skupiny na základe nejakých morfologických pozorovaní a tak ďalej. Isté, že geneticky to tak nebolo. Bol niekde nejaký spoločný predok psa a vlka, ktorý, ale ako pes, ako taký, môžeme mu hovoriť možno od Magdalénienu, alebo skôr až od tej strednej doby kamenej, až od toho mezolitu. My sa tu prikláňame k názoru, že vlk vlastne ešte ako taký domestikovaný v Gravetiene nebol, ale tá populácia, vidíme, bola vlastne už vtedy veľmi ako variabilná. Máme veľkých
statných ako vlkov, alebo potom takých menších ako morfologických, ktoré by mohli pripomínať svojou stavbou tela, napríklad toho psa a tak ďalej. Máme tu na dokonca taký jeden veľmi zaujímavý nález, ktorý s tým ako súvisí, alebo veľmi pekný príbeh, ktorý na to môžeme vytvoriť. My sme práve v Pavlove v roku 2014 našli kompletný skelet vlka. Vyzerala vlastne asi takto. Hej, a ešte aj vlastne s lebkou, ktorá bola niekde tu v tejto časti. Tu je tá lebka, hej, toho vlka. A on bol práve veľmi zaujímavý na tom, už tým, že bol vlastne pochovaný celý, pretože na tej lokalite vy, keď nájdete vlčie kosti, tak sú to skôr väčšinou ako oddelené. Tam nájdete nohy, veľmi často nájdete vlastne packy. A to je tým, že keď to vlastne ako oni odrezávali ako z kože, a keď ich stiahovali, tak sa to odrežú aj vlastne aj labky, hej, takže sa to vlastne spraví. Takže veľmi často nachádzate skôr vlastne tieto kosti z tých vlastne dolnej časti končatín. A väčšinou sú vlastne rozhádzané ako v tej kultúrnej vrstve. Tu bolo zaujímavé, že bolo to evidentne v nejakej sídelnej zóne, pretože tu bolo ohnisko, tu sme dokonca našli gorálky z prevrtaných vlastne ulít. No a tu vedľa toho vlastne ležal v podstate takmer kompletný vlk. A zaujímavosťou bolo to, takže asi sa tam nedostal náhodou. Už takto to vyzeralo, ako keby tam bol ako keby pochovaný. Hej. Veľkou zaujímavosťou bolo to, že keď sa kolegyňa, my keď sme to vyzdvihovali, tak tá lebka sa nám rozbila zhruba na nejakých 400 kusov. Ona bola naozaj taká fragilná, že sa to nedalo vybať komplexne. Ale keď sme to znova zložili a ešte aj potom pomocou nejakých počítačovej tomografie a tak ďalej sme to aj v počítači dokázali vymodelovať, tak sme zistili, že tu v tejto časti mal tento vlk strašne masívne zranenie. Asi či ho niekto udrel kijakom, alebo ho buchol, alebo ho kopol sop, alebo kôň, alebo dostal s mamutím klom po hlave, to my ako nevieme. Ale čo vieme, že to masívne zranenie ten vlk prežil, pretože vlastne ho mal zahojené. Jemu sa tu vytvoril taký kostený kalus, hej, ale ktorý sa vytvára niekoľko vlastne mesiacov. Takže vieme, že ešte niekoľko mesiacov po tom vážnom zranení ten vlk žil. A ešte čo bolo zvláštne, zo spodnej strany tej lebky tam boli také patologické zmeny, že on, na základe ktorých sme vedeli určiť, že veľmi dobre nepočul, nevedel ani dobre hýbať hlavou. Takže bol vlastne celkovo taký, že normálne by takýto vlk vlastne neprežil. Hej. Takže my tu teraz máme takú ako teóriu, či si ho tí ľudia niekde ako neochočili, hej, že vlastne si ho ako našli, že sa obšmietal možno niekde okolo tej lokality, kde boli vyhadzované kosti, aby ich tam mohol nejako obiedať, pretože si nebol schopný uloviť sám. Takže či sa ho tí ľudia vlastne nejako neujali, či sa o neho nestarali, no a keď zomrel, tak si ho tam ako nechali ako pri svojom obydli. Ale to je historka, ktorú si my archeológovia môžeme občas vymyslieť. Hej. Nemám na ňu ako dôkaz, ale každopádne je to jeden zaujímavý príklad toho, že ak, tak aj taká starostlivosť o zvieratá mohla v tom paleolite existovať. Tak, čo ďalej? Tu na to ešte máme, vidíte, tu na to je vlastne vybudované v tej pomocou počítačovej tomografie, hej, tak tu bol ten kostený kalus, ktorý ten mal. A tu sú potom práve také zmeny, ktoré kolegovia dokázali vlastne na tom pozorovať. Tak, tu sa dostávame práve k tým najdôležitejším ako nálezom, a to sú práve ako ľudské zvyšky, antropologické nálezy. Tu máme tiež, je zaujímavosťou, že nie každý bol v podstate, mal tú česť, alebo ako to nazvať, ako byť pochovaný, pretože sa nám tu stretávajú či už práve rituálne hroby, naozaj skutočne pochovaných ľudí, posypaných červeným farbivom, naranžovaných do nejakej polohy, ale takisto nachádzame vlastne aj v kultúrnej vrstve rôzne vlastne časti ľudského tela. Hej. Čiže to nielen zuby, ale tam kus lebky, tam kus čelustie, tam kus nejakej dlhej kosti a tak ďalej. Takže asi ten prístup vlastne k tým zomrelým mohol byť rôzny, alebo sa mohlo jednať aj potom nejaké porušené hroby. Hej. Tí ľudia si vtedy nevytvárali samostatné pohrebiska. Väčšinou, ak máme hroby, tak to sú priamo ako na sídliskách. A väčšinou to nie sú ako ľudia, ktorí už by boli ako nejak úplne starí. Hej. Veľmi často to nemáme príklad od nás, ale napríklad v Kremse, hej, v rakúskej lokalite, máme hrob 2 novorodenia, čerstvo narodených detí. Dokonca dneska genetická analýza a ďalšie zistili to, že jedno dieťa zomrelo hneď po pôrode, bolo vložené do hrobu a druhé o 50 dní na to a bolo tam vlastne ako priložené. Hej. Potom máme hroby z Ruska, zo Sungíru, kde je 9
pochovaný, alebo je tam pochovaný muž, ktorý dostal, vieme, zomrel tragicky po zásahu vlastne oštepom tu na do krku, hej, pretože tu mal vlastne stopy po kamennom hrote a ešte aj tu mal fragment zabodnutý v krčnom obratli, takže väčšinou sú to ľudia, ktorí asi nezomreli úplne prirodzenou smrťou. Hej. Tento je zaujímavý hrob, to je hrob DV16, to je hrob muža, ktorý bol pochovaný vlastne v obydlí pri ohnisku vykladanom kameňom. Niektorí kolegovia hovoria, že možno ešte to ohnisko ako keby aj možno mohlo horieť, aby mu bolo ešte aj teplo na tú jeho poslednú vlastne ako cestu, ale kto vie, hej. Ale takto nachádzame potom samostatné, vidíte, fragmenty lebiek, ako nejakých dlhých kostí a podobne. Toto je hrob tzv. Šamanky, alebo ako to nazvať, je to hrob z lokality Dolní Viestovnice 1 z roku 49. Tu vidíte takú tú extrémne skrčenú polohu, hej, akože to telo normálne tak sa ako neskrčíte a možno keby ste robili dlhé roky jogu, ale asi normálne nie. Takže tu sa môže jednať aj o tzv. Možno druhotný pohreb, kedy najprv nechali ako keby toho človeka trošku nahniť, alebo ako by som to povedal, a potom ju zrazili vlastne do takého kozlíka, zakryli vlastne mamutimi lopatkami. Tu je veľmi zaujímavé, tá žena mala poškodenú tu na čeľusť, takže ona mala taký trošku krivý úsmev, hej, nemala takú symetrickú tvár, práve kolegovia z Moravského zemského múzea sa im podarilo urobiť kompletnú rekonštrukciu tváre. Ale my máme zaujímavé, že z tej istej lokality máme takú jednu hlavičku, ktorá má tiež taký krivý úsmev, práve z mamutoviny ako vyrobenú. A práve docent Klíma, ktorý to on rád vytváral také príbehy, tak hovorí, že či to náhodou nie je portrét tejto významnej ženy, ktorá bola významná, tak aj keď vlastne umrela, tak bola vlastne vložená do hrobu, ale kto vie. Hej. No a tu je náš asi taký najslavnejší hrob, hej, aj práve z hľadiska ako archeogenetiky, a to je práve tento trojhrob. Ten bol od začiatku, kedy bol objavený v roku 86, opradený takou záhadou, kedy sa nevedelo pohlavie tohto prostredného jedinca. Hej. My sme vedeli, že tu na títo dvaja krajine, alebo kolegovia, som ešte vtedy bol tak vo vašom ešte mladší, takže vedeli, že títo dvaja sú mladí muži, zhruba 180 cm vysokí, 18 až 20 rokov starí, ale pohlavie tohto stredného jedinca bolo také ako zvláštne, pretože na základe tej fyzickej antropológie, tých morfometrických znakov, on mal aj mužské, aj ženské prvky, hej, takže sa stále ako nevedeli dohodnúť vlastne, kto to je. Hej. Zaujímavosťou bola samotná tá poloha, hej, že vidíte, tento jedinec leží na bruchu, tvár má odvrátenú od týchto dvoch, tento zase leží na chrbte, tento leží na boku a s tým, že ruky má vlastne tu medzi nohami toho stredného jedinca. Takže niečo to malo naznačovať, niečo vysvetľovať. Jedna z týchto bolo, že to boli nejakí šamani a toto bola gravidná žena a že to malo naznačovať ako nejaký pôrod, ale že ona pritom zomrela, takže mohli pritom zomrieť aj oni, hej, takže vykreslenie takej krutej spoločnosti alebo to, ale samozrejme to tak asi nebolo. No proste tento prostredný jedinec zostával dlhé roky záhadou, až potom, keď sa vlastne od 90. rokov, od konca 90. rokov sa začala rozvíjať archeogenetika, teda analýza vlastne archaickej DNA, tak sa vlastne pristúpilo v spolupráci s takým významným antropologickým inštitútom v Lipsku, hej, k spolupráci a vlastne začali sa vlastne analyzovať aj tieto kosti. Ale tým, že je to deštrukčná metóda a tá archaická DNA sa strašne ťažko zachováva, tak najprv sme museli zistiť tú zachovalosť. Takže najprv sa zobrali vzorky z zvieracích kostí, zhruba niekedy v roku 2010-2012, hej, kedy sa zistilo, že teda je tam tá nádej, že tam tá archaická DNA bude zachovaná, pretože to nie je tak, ako keď pozeráte, neviem, kriminálku Las Vegas alebo kriminálku Miami, že nájdete kus vlasu alebo niečoho, to niekde dáte nejakému človeku zakúklenému a on vám za 5 minút pošle na mobil, hej, kompletný životopis toho človeka. Tak to ako nefunguje. Trvá to naozaj niekoľko rokov tie analýzy a tak ďalej. Hej. Takže nakoniec teda sme boli teda úspešní. V roku 2015 sa potvrdilo, že tento prostredný jedinec, že je vlastne tiež muž. Hej. Takže je to trojhrob ako troch vlastne mladých mužov, ale tento jedinec stále zostáva vlastne zvláštny. Hej. On zostáva zvláštny tým, že mal práve takisto ako mužské, tak aj ženské rysy. A dneska sa o tom veľmi často aj hovorí práve. A tie staré spoločnosti sa k tomu stavali ako aj dosť otvorene, to zase vieme na základe nejakých etnoarcheologických týchto. Dneska by sme ho asi mohli zaradiť do nejakého toho transgender alebo transsexuálneho
vlastne s orientáciou, hej, ktorí, a práve vieme, že z takýchto ľudí sa napríklad v takýchto lovecko-zberackých populáciách sa z nich veľmi často introdukujú ako keby šamani. Hej, pretože vlastne aj šamanizmus je založený ako keby na vlastne prechádzaní. Hej, to sú vlastne prahové bytosti, ktoré stoja na prahu, stoja na okraji alebo stoja medzi svetmi. Hej, nepatria ani tam, ani tam. A práve oni, alebo tie spoločnosti im prisudzujú tie vlastnosti, že to sú práve oni, ktorí dokážu prechádzať zo sveta mužov do sveta žien, dokážu prechádzať zo sveta zvierat do sveta ľudí a naopak, hej, prechádzať vlastne tými bránami, na ktorom je vlastne aj ten šamanizmus ako založený. A práve takéto trans bytosti, takéto prahové bytosti, ako keby k tomu mohli byť viac, mohli mať k tomu ako predurčenie. Takže možno sa tu nadívame na hrob nejakého šamana, ktorí zahynuli pri nejakom rituáli, alebo to už sa nedozvieme. Vieme, že žiadnou násilnou smrťou ako nezomreli. Na tých kostiach nie sú žiadne nejaké stopy po nejakom násilnom ako usmrtení, takže ako nevieme. Hej. Takže to ešte nám stále zostáva záhadou. Ešte k tomu hrobu, ono sa na základe mitochondriálnej DNA, ktorá sa dedí po matke, sa zdalo, že títo dvaja sú dokonca niečo ako vzdialení bratranci, ale dneska ešte analýza ďalšej tej jadrovej DNA ukazuje, že to asi tak ako nie je. A všetci patria do haploskupiny, to je haploskupina, ktorá sa už dneska v podstate v Európe vyskytuje veľmi málo, alebo skôr v severných populáciách. Hej, a práve preto, že na konci zhruba pred 20 000 rokmi došlo do tej udalosti, akože bottleneck tomu hovoríme, hej, kedy sa vlastne iba veľmi málo vlastne v tejto populácii ako v Európe ľudí ako zachovalo. Hej. Takže nie sú to nejakí naši priami predkovia. My už sme potom vlastne boli doplňaní iným genetickým materiálom, ktorý tu začal vlastne prichádzať po roku 20 000 a ešte potom v neolíte a tak ďalej a tak ďalej. A naša genetická minulosť je strašne komplikovaná, strašne bohatá, hej, takže nie je to také jednoduché. Aha, tu nás sú ešte práve také zaujímavosti tých samostatných nálezov. Tu nás sa vidíte, kolegyne podarilo zložiť nohy, hej, alebo ruku, hej, celú, hej, ako asi neviem, či si na tom nejak fičali, že si usekávali nohy a ruky, to asi nie, ale to je práve to, že takto si ako nájdeme, vlastne v tej vrstve dokážeme vlastne zložiť aj takéto časti ľudského tela, ako v tomto prípade máme jeden pár nôh z jedného jedinca, hej, alebo dokonca vlastne dve, tu nám máme práve ruku a tak ďalej, hej. Takže to sú také zaujímavosti, ktoré sa stretávame. Ako zhruba vyzerali tie sídliská, tak to sme si nejak ako načrtli. Tá naša predstava je, keď si predstavíte také indiánske, všetky poznáte z tých indiánskych filmov, hej, ako nejaké týpy, ako kde stoja, hej, v centre sa nachádza nejaké ohnisko, okolo toho sú vlastne postavené tie stany. Základom boli naozaj nejaké ľahké stanové obydlia, ktoré sa dali zložiť a zase preniesť, hej, ako niekde, čo vlastne vyplývalo z toho ich životného štýlu. Hej, každé také sídlisko, to jedno obydlie bolo vlastne takisto niekedy bolo lemované nejakými väčšími kameňmi alebo mamutimi kostiami, ktoré vlastne zaťažovali tú stanovú konštrukciu. V strede bolo veľmi často tiež nejaké vlastne ohnisko. Naozaj dnes, ako to vidíme v tých típi, alebo vlastne v jurtách, alebo v tých čumoch, hej, ktoré majú vlastne tie pôvodné sibírske populácie. Hej, takže a z takýchto sídelných celkov sa potom skladalo to jedno vlastne sídlisko. My predpokladáme, že zhruba v jednom takom obydlí mohla žiť taká trojgeneračná rodina, čiže zhruba, neviem, 10-15 ako ľudí, hej, čiže deti, rodičia a starí rodičia. Práve úloha starých rodičov v tej spoločnosti boli veľmi, veľmi dôležitá, pretože tí vlastne pomáhali tým rodičom a tí rodičia sa nemuseli až tak venovať tej výchove detí a mohli sa vlastne zase venovať, neviem, lovu a ďalším ako aktivitám. Hej. Takže to bolo práve veľmi, veľmi dôležité. Takto, hej, teda keď si asi predstavíte, ako toto je fotka práve zo Sibíru, keď tam kolegovia boli práve skúmať taký ako etnologický výskum práve tých sibírskych populácií, tak takto by sme si to asi mohli predstaviť aj pred tými 30 000 rokmi. A takto to teda vyzerá archeologicky, hej, tu nám máte práve taký nejaký okrúhly oválny objekt, hej, s ohniskom v strede. Hej, takže to je potom pre nás ten archeologický. No, tu je ďalší takýto príklad, práve nejaké obydlie, ktoré takéto asi veľké, ktoré mohlo byť práve lemované nejakými väčšími kameňmi alebo niečo také. Hej, v strede bolo vlastne ohnisko, hej, a
a podobne. Okrem toho samozrejme sa stretávame na tých lokalitách práve s dokladmi rôznych aktivít, hej, čiže práve to sú tie lovecké alebo tie aktivity spracovania zvierat, hej, kedy vlastne porcovali tie zvieratá. Tak toto je veľmi taká pekná ukážka, také ako plochy, kde vidíte tu naporcovaný sobí hržbet, hej, tu je niekde, tu je zase lištičie list, tu je fragment mamutieho klu, tu je si myslím packa vlka práve, hej, takže to sú práve takéto vlastne stopy po aktivitách, ktoré sa vlastne venovali spracovaniu tej ulovenej zvery a takto my to potom vidíme asi archeologicky. Ďalší nejaký taký príklad. Ja sa len pozriem na čas. Ešte vás to baví, lebo už hovoríme 50 minút, či nemám nejak to urýchliť, alebo tak ešte tak 20 minút skúsim, hej. Keď už vás to bude nebaviť, tak nám nejaký vinite. Ale ja už poviem rýchlo teraz. Takže takto vyzerajú práve tieto zvyšky po tých loveckých aktivitách. Hej. A práve tým, že vlastne tí ľudia vo svojom chovaní sa nejak nezmenili, aj to, a že mali vlastne to logické zmýšľanie, tak o tom nám svedčia práve aj tie skládky mamutích kostí. Hej, že vlastne ľudia takisto ten odpad si nehádzali hneď pod barák, hej, ale vlastne ho ukladali väčšinou na okraj sídliska. Tak ako aj dneska v Brne máme skládku na Stránskej skale, čo už je na periférii mesta, tak takisto aj ľudia vlastne ten odpad, tie veľké kosti vlastne väčšinou hádzali práve už tam, kde tie stany ako nemali. Hej, väčšinou často na to využívali nejaké také tiež terénne depresie, nejaké údolia, ktoré boli často zabahnené, zavodnené. A bolo to za prvé z hygienických dôvodov, za prvé z tých, že rozkladajúce mäso dosť zapácha, hej, takže aby to nejak schovali do nejakého bahna pod nejakú vodu. A ešte samozrejme láka šelmy, hej, takže aby sa vlastne vyhli stretu práve ako týchto šeliem. Takže takto potom za roky a roky vznikali obrovské nahromadeniny práve takýchto ako mamutích kostí, ale aj iných. Hej. To je práve tá skládka, napríklad, ktorú sme my potom tu na túto časť kopali práve tohto roku. Ale takto to asi vyzerá ešte na nejakých fotkách, ako kedy sa to skúmalo v roku, toto je z roku 48, hej, skládka. My sme našli tiež práve v Pavlove, hej, ako ďalšiu práve ako skládku, ktorá prinaliehala k tomu sídlisku. Takže tu vidíte veľmi peknú napríklad čeľusť z mamuta aj s takými dvomi ako stoličkami a ďalšie nahromadenie kosti. Tu je nejaká lopatka, tu sú nejaké žebrá z mamuta a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto to asi vyzerá zase archeologicky práve takéto skládky mamutích kostí. Tak. A čo sa týka práve teraz tej kultúry gravetien, tak čo ju robí takou ako práve významnou ešte, tak to sú práve nové technológie, ktoré sa počas tej kultúry gravetien objavujú. A aj práve preto my o tom hovoríme, že ten gravetien ako taký bol v podstate ako bolo toto maximum, čo mohla lovecko-zberacká spoločnosť vo svojej histórii vlastne ako dosiahnuť. Dá sa povedať, že už nikdy predtým a už ani nikdy potom lovecko-zberacké spoločnosti alebo populácie neboli na takej vlastne kvalitatívnej ako úrovni, ako to boli práve títo lovci mamutov, nielen z dolných Viestojníc, ale z celej Európe, hej, pred tými 30 000 rokmi. Práve oni tým, že sa museli veľmi adaptovať, lebo bola to migračná vlna, ktorá zase prišla, bola to druhá migračná vlna anatomicky moderného človeka, ktorá sa dostávala do Európy od tých 30 000 rokov zo Severnej Afriky a z Predného východu. Ale tu nás sa práve museli preorientovať na ten chlad, na úplne inú lovnú zver, takže museli si prispôsobiť na to zbrane, takže museli mať lepšie, oštepy, kvalitnejšie vlastne tie ostria tých zbraní, hej, ako tie projektily, aby dokázali preniknúť, s mamuťou kožou, aby ho dokázali usmrtiť a tak ďalej, hej, takže vlastne to samozrejme vyvolalo na nich aj taký existenčný tlak a ten existenčný tlak nám samozrejme vytvára vlastne aj to, že začneme premýšľať, začneme zdokonalovať veci, začneme vytvárať vlastne ako nejaké nové veci a práve tu vidíme, že
tom období kultúry gravetien nám vznikajú aj nejaké nové technológie, ktoré dovtedy neboli. Bolo to napríklad práve brúsenie kameňa. Dovtedy vlastne boli kamenné artefakty vytvárané iba ako keby štiepaním. Už sa stretávame s brúsenými predmetmi, dokonca dokázali prevrtať, ako kameň. Že vlastne prišli na to, ako sa to dá. Dokonca sa tu objavujeme práve z Viestolníc, nám pochádza najstaršia keramika. Takže ten vynález zobrať hlinu, vymodelovať z nej niečo a vypáliť ju vlastne v ohni, pochádza tu vlastne od nás, práve z kultúry gravetien. Okrem toho, tu sa stretávame s výrobou textilu, ktoré tiež dovtedy nebolo známe, alebo iba veľmi málo. Takže máme práve otisky, my ten textil samozrejme nenájdeme, on sa rozpadne. Ale máme vlastne v tej hline, máme práve v tých takýchto hrudkách máme otlačky nejakých, tu vidíte nejakého spletenca, tu máme otlačok nejakého uzlíku a tak ďalej. Takže to všetko vlastne nám svedčí o tom, že bola to naozaj vyspelá v podstate spoločnosť, ktorá využívala technológie, ktoré sa nakoniec vo svete rozšírili až o 20 000 rokov neskôr. Ako keramika alebo brúsené artefakty, to všetko sa potom používalo vlastne až od neolitu, až od toho obdobia, keď od toho zemědělství a ako chovu zvierat. Takže tomu je tá kultúra naozaj veľmi vyspelá. Samozrejme, to, s čím sa my ako archeológovia stretávame, sú kvanta, naozaj tisíce a tisíce kamenných artefaktov. Tu je pre túto kultúru zaujímavé, že oni si naozaj vyberali tie najkvalitnejšie štepné materiály, to bol práve ten pazovrek, to sú vlastne silicity, ktoré sa nachádzali vlastne v morénach, ktoré pritiahol ako ľadovec a dovážali si ich zo Slieska, z južného Poľska až sem. Potom to boli radiolarity, ktoré si dovážali, neviem, z Bielých Karpát, z Maďarska, z Alp. Dokonca sa tu stretávame s obsidiánom, s kvalitným, to je sopečné sklo, ktoré sopečné sklo, ktoré napríklad si ťahali až z východného Slovenska, čiže na nejakých 500 km ako ďaleko. Takže naozaj sa tu stretávame s výberom takých kvalitných surovín, ako práve preto, aby dokázali vlastne vyrábať kvalitné vlastne nejaké čepele, kvalitné úštepy, ktoré potom mohli ďalej modifikovať na nejaké rôzne typy nástrojov. Tu len taká vlastne ako ukážka, vidíte, takého kvanta ako čepely, s ktorými ako pracujeme. A tu nás sú teda rôzne typy nástrojov, od rôznych nejakých škrabadiel, veľkých hrotov, tu na nejakých rydiel, až po práve takéto drobné vlastne mikrolitické pilečky, ktoré vidíte tu, ktoré sa používali zase pri výrobe kostených predmetov, kostených ako ozdob. A sú to naozaj také malé, tenké, ktoré ako ledva chytíte až do ruky. Až tu na vlastne vidíte, keď pracujete s tým materiálom, aké to je vlastne, akí tí ľudia museli byť brutálne zruční vlastne, že to je naozaj hodinárska práca. Ako vyrobiť niečo takéto, to je naozaj talent a hodinárska práca. Keď to chytíte, tak to zlomíte, ale vlastne tí ľudia to museli ešte vyrobiť a ešte aj používať. Takže úžasné niečo. Tak, veľmi pekné teda, ako vidíte, hroty, ktoré používali práve ako pri love zvierat. Čo tu máme ďalej. Ďalej je veľmi bohatá, tu vidíme kostená industria z mamutoviny a z parohov. Práve z osobých parohov, ako dokázali vyrábať takéto silné a veľmi ostré projektily, ktoré sa používali potom pri love mamutov. Tu máme nejaké kopáče z osobých parohov. Veľmi časté sú takéto spatuly, takéto lyžicovité nástroje, ktoré sú často ešte aj zdobené nejakými geometrickými motívmi. Tá ich funkcia mohla byť rôzna. Buď to mohli byť nejaké škrabadlá, ktoré používali pri činení, neviem, kúží, alebo to mohli byť oškrabovadlá na sneh, alebo neviem čo, alebo nejaké ešte tým, že boli vlastne zdobené, tak mali asi aj nejaký dekoratívny účel, takže mohli mať nejakú symbolickú funkciu alebo niečo také. Takže tu máme veľmi pekný práve taký príklad takého kopáča z osobieho parohu, ktorý sme našli v Pavlove z roku 2014. Ten je takto tu porihovaný vlastne takýmito, ako keby sa zdá, ako keby to bol ornament, ale to je skôr funkčná záležitosť, kedy okolo toho asi bolo niečo omotané, aby sa im to vlastne ako v ruke nešmýkalo. Tak tu máme zase
tupé projektily alebo také listovité projektily skôr s tupými koncami a to sa skôr práve používalo pri love kožušinovej zvery, kde bolo dôležité vlastne nepoškodiť tú kožušinu, skôr iba omráčiť ako to zviera a potom ho zabiť ako nejak inak, pretože roztrhnutá kožušina samozrejme stráca na svojej hodnote a na svojej kvalite. Takže to sú ďalším veľmi pekným vlastne oblasťou sú ozdobné predmety. Hej, sú to rôzne záväzky, vyrábané či už z prevrtaných zvieracích zubov, z treťohorných ulít, potom takéto drobné vlastne nášivky, perličky, ktoré vyrábali vlastne z mamutoviny. Hej, zaujímavé sú takéto, napríklad sadu máme takýchto prstencov ako z mamutoviny, čiže naozaj veľmi zase jemné, krehké tieto. Veľmi krásnym sú práve takéto čelenky, hej, ktoré si buď mohli priväzovať buď niekde na odev, alebo naozaj to mohli mať niekde našité ako na čapiciach. A potom rôzne prívesky, hej, ktoré aj v tvare takýchto zoomorfných motívov, tu vidíte takú ako keby sovičku alebo čo, hej, to mohlo byť a podobne. Tu máme ešte ďalšie veľmi pekné vlastne z prevrtaného kameňa, ktoré ešte často boli potom zdobené nejakými takýmito ako rihami a podobnými geometrickými ornamentami. Tu je napríklad, to sú práve také typické z toho Pavlova, také dve sovičky, ktoré tu máme. Hej, to sú asi takéto veľké, hej, ktoré vlastne mohli nosiť ako zavesený, ako nejaký prívesok. Takže naozaj tá sada a tá rozmanitosť toho dekoratívneho umenia je tu naozaj veľká. Tu sú tie čelenky. To tiež keď si predstavíte, to má tak možno 2 mm ako na hrúbku a vlastne vyrobiť toto z mamutoviny, to chce naozaj obrovskú zručnosť, a obrovský vlastne talent a citlivosť a nakoniec aj taký ten výtvarný vlastne dekoratívny cit. Hej. Zaujímavosťou je tiež, že väčšinou každá lokalita ako keby mala iný ten ako typ takých tých šrafúr alebo iného tohto, či to mohlo byť nejaké rodinné označenie, to sa môžeme len ako domnievať, ale zdá sa nám, že napríklad v Předmostí, v Pavlove a v Dolných Viestovniciach sú vždycky tie ornamenty trošku iné, že sa ako odlišujú od seba. Niektorí viacej vetvičkovití, niektorí viacej takí ako oblúčkovití a tak ďalej. Takže to sú tiež také zaujímavosti, ktoré s tou kultúrou ako majú. No a vrcholom je potom samozrejme sú tie umelecké predmety. My tu nemáme ako v Magdaléniene umenie v jaskyniach, to krásne nástené, ako bolo v Altamire a Vlasko, ktoré ako poznáte, ale zase máme veľmi krásne tzv. To mobilné umenie, hej, ktoré je buď ako antropomorfné, čiže buď sú to práve tie zobrazenia Venuši, alebo potom ako zoomorfné, hej, a to sú rôzne práve figurky zvierat. Hej. Toto umenie bolo vyrábané či už z mamutoviny, z kosti, hej, z kameňa, veľmi často z keramiky, ako napríklad práve viestovnická Venuša. Hej, a často sú to veľmi krásne ako veci, ktoré na prvý, ako vidíte, že je to síce schematizované, ale na prvý pohľad v podstate viete, že čo to je, hej, že toto určite by ste si tipli, že tu je lev, teda aspoň dúfam, toto vidíte, že je to mamut, len mu chýba noha a chobot, ktorý je samozrejme odlomený. Toto je práve nejaký fragment nejakej ďalšej ako Venuše, hej, ktorú poznáte napríklad ako z Viestonic. Hej, tak tu už v podstate ako na záver nejaké takéto ukážky, toto je úplná krása, hej, keď si predstavíte vlastne toho nosorožca, keď si predstavíte, že to je taká malá hlavička, tak je to o to vlastne ako úžasnejšie, hej, že ako to museli tie celé figurky v podstate ako vyzerať, hej. Takže nosorožec, myslím, že tu bude, táto je moja najobľúbenejšia, to poznáte, že to je hlava vlastne lvice, hej, alebo hlava vlastne leva. Vtedajší lev vlastne nemal tú hrivu, takže to takto ako nevieme, či to je samec alebo samica, ale vidíte, že je to leva. Ešte keď to vidíte zase, to je taká malá hlavička, keď to vidíte, ako je to krásne spracované, ako sú vlastne tie tvárové detaily vlastne v tom, ako urobené, tak je to naozaj úžasné. Hej, toto by dneska urobil aj dokonalý grafik, nejaké grafické štúdio, keby ste mi chceli dať moderný návrh ako mamuta pár ťahmi, tak vlastne urobiť toto, hej, lebo všetci vieme, že je to mamut, ale vlastne vidíte, že je to strašne schematizované, ale je to strašne moderné logo. Vlastne toto logo má aj naše stredisko v podstate ako v znaku, pretože je to naozaj nadčasové, dá sa povedať, nadčasový tvar, hej, ktorý vlastne evokuje mamuta. No a
a teraz sa dostávame k tomu antropomorfnému umeniu, tak tomu celému samozrejme dominuje viestovnícka Venuša, ktorú pán profesor Karel Absolon predstavil asi tak a spopularizoval, že ju asi poznáte všetci, hej, že všetci vieme. Ale ja nechcem jej význam nejak ako degradovať, ale Venuši vlastne bol práve obdobie gravetínu je späté s tým, je práve s tou výrobou Venuši. Hej, takže my máme Venuše vlastne Venuše máme vo Francúzsku, v Nemecku, v Rakúsku, na Morave, hej, máme Venuše na Slovensku, na Ukrajine, v Rusku, hej, takže naozaj je to celý taký kánon, kedy sa vlastne vyrábali Venuše. O tom, čo to mohlo byť, prečo sa tie Venuše vyrábali, sa dneska strašne diskutuje, hej, je na to ako viacero teórií, aj o to, kto to vyrábal. Skôr sa prikláňame dneska názoru, že skôr to práve vyrábali ženy ako sami pre seba a veľmi často ako v období gravidity, pretože veľa tých Venuší je napríklad skôr znázorňuje ženy, ktoré sú ako gravidné, hej, takže a to zase vieme na základe nejakých etnologických ako nálezov, že vlastne že tie ženy si vyrábajú takéto sošky a práve potom počas toho tehotenstva ich ako sprevádzajú, hej, takže no a viestovnická Venuša je ako ona tu niekde na zádech mala ten dermatoglyf, ktorý som vám ako hovoril. Tá je ešte zaujímavá z toho, že je vlastne vyrobená práve z pálenej hliny, že je vlastne vyrobená z keramiky. Ináč veľmi často sú Venuše vyrobené skôr ako z mamutoviny alebo z tohto. Tu je taká neznáma sestra, to je práve pavlovienská Venuša, hej, ako Venuša z Pavlova, ale vidíte, že je to tiež v podstate ako ženská postava. Veľmi často je to potom až schematizované do takýchto tyčinkovitých tvárov, ako keby s prsiami, ale môžete sa na to dívať aj ináč aj na nejaký mužský symbol kľudne, hej, to už teraz ako tiež často ako určiť, alebo ťažko ako určiť, čo si autor vlastne zamýšľal, keď toto vytváral. Toto je veľmi zaujímavý nález. Ináč, keď chcete vidieť viestovnickú Venušu, tak môžete ísť do Antroposu. Tam je výstava vlastne týchto dekoratívnych predmetov, aj umeleckých predmetov, kde sú vlastne tieto všetky veci vystavené vlastne ako v originále. Takže v Antropose je naozaj veľmi pekná výstava práve tohto graveckého umenia, tak to vám naozaj doporučujem to navštíviť, keď vás to zaujíma. Ja ešte idem späť k tejto figurke. Tá je zaujímavá tým, že je to vlastne figurka muža. A to tu mám zakryté, vidíte, ako na schvál, hej. Ale je to teda figurka muža a je vlastne zaujímavá tým, že je to vlastne ako keby bábka, hej, lebo je vlastne oddelenú hlavu, zachovala sa iba ruka, telo a to, takže ona skôr fungovala ako keby nejaká bábka, no proste, hej. Tá bola nájdená tu v Brne, na Francúzskej ulici v hrobe šamana. A tu je jedna z mála práve portrétov, ktoré my v Gravetiene máme, pretože väčšina Venuší, ktoré vidíte, tak vlastne nemá zobrazený detail tváre. Hej, vlastne väčšinou je to iba hlava s naznačenými nejakými očami alebo vlastne vôbec maximálne možno s nejakým účesom alebo tak. A vlastne v Gravetiene máme iba dva príklady, kedy je zobrazená tvár v detaile. Jedna je taká mladá žena z Brasempua, z takej francúzskej lokality s takou sieťkou na hlave a potom máme práve túto ženu s tým krivým úsmevom, hej, ktorú som vám spomínal, ktorú pán docent Klíma potom vlastne ako zjednotil práve s tým hrobom tej šamanky, tak tam má práve zase taký ako vysoký účes a to, ale je to naozaj unikátne tým, že je to jedno z mála detailných zobrazení tváre ako vlastne toho človeka. No a tu ešte potom ďalšie nejaké dekoratívne a zaujímavé predmety. Týmto je napríklad takáto ako kamenná tyčinka, ktorá mohla slúžiť ako kalendár, pretože v nejakých pravidelných týchto má vždycky dva väčšie zárezy, potom malé zárezy, zase dva väčšie. Mohlo sa jednať iba o jednoduchý dekoratívny opakujúci sa ornament, ale niekedy sa to zvykne interpretovať aj ako počítacia tyčinka alebo ako nejaký ako forma kalendáru. Týmto asi budem pomaly končiť. Je to pomerne komplexná rytina na takom veľkom mamuťom kle, ktorá nám vlastne evokuje, alebo vlastne docentu Klímovi, keď to vlastne objavil v Pavlove v roku 1962, tak mu to evokovalo zobrazenie krajiny.
práve pod Pálavou, hej. Až tým, že sa to dneska často potom ako interpretovalo, že je to akože najstaršia mapa ako na svete, hej. On práve, pán docent Klíma si myslel, že je tu na tento ako meander, že to je vlastne, alebo táto vlnovka, že je to ako meander rieky Die, ktorá nám tiekla pod Pálavou. Tu na tieto šrafúry, to sú vlastne ako svahy Pálavy a tu na tento dvojitý kruh, že to je dokonca označenie tábora, hej. Ale samozrejme si zase nemôžete predstaviť, že to bola ako nejaká praveká GPS-ka alebo praveká turistická mapa, že ten človek išiel s tým klom a aha, tak ešte 100 krokov a budem doma, hej. To asi tak nie. Asi takto to ako nefungovalo. Ale zasa sa tu nám môžeme obrátiť k nejakým etnologickým analógiám a k takým. A zase my vieme, že väčšinou spoločností, ktoré vlastne nemajú písmo, hej, a ktoré, dá sa povedať, si väčšina vecí rozprávajú iba ústne a ako v nejakých ako naratívoch, tak práve takéto spoločnosti, ak si chcú zaznamenať nejaké dôležité udalosti, tak to často robia práve formou ako keby nejakej mapy alebo zobrazenia nejakej krajiny. Práve pán profesor Svoboda, náš predchádzajúci vedúci, a tak on práve uvádza vo svojej knižke taký veľký príklad jedného indiána, ktorý sa vybral na lov koní, nie na ukradnutie koní druhému kmeňu a bol úspešný, a tak si tú výpravu zapísal potom formou mapy, kde si načrtol, z akého tábora vychádzal, kde bola rieka, kde boli kopce, kde les, ako sa tam plížil, kde im to ukradol a tak ďalej, aby keď sa potom niekde v hospode chcel chváliť, tak aby mohol ukazovať. Hej. No a tak keď si to potom vlastne predstavíme ako nejako takto, že ten keľ by mohol evokovať takéto zobrazenie krajiny, ktoré, neviem, keď zavriete oči a si teraz predstavíte, že sedíte niekde pri ohni, tam dole vám trubia mamuty a hore v lese zavíjajú vlci a teraz ten lovec vytiahne niekde z kožušiny, hej, ten mamutí keľ a začne rozprávať nejaký príbeh, že on niekde sa mu niečo stalo a on tu nastál a tak ďalej. Tak v takom prípade by sme mohli o tom zobrazení krajiny ako uvažovať, ale naozaj iba ako v nejakej symbolickej rovine. Hej. Takže naozaj hovoriť o tom, že je to doslovne najstaršia mapa, je ako ťažké. Hej, no. Tak toľko asi k tomu poslednému veľkému kusu, ktorý tu nám máme. A ja už mi len zostáva tu na poďakovať všetkým kolegom, ktorých obrázky a grafiky som ako vlastne použil. A s týmto pohľadom vlastne na Archeopark Pavlov, ktorý vidíte ako celý pod zemou, z neho trčia len také betónové kusy, čo nemajú evokovať vápence Pálavy, sa teda rozlúčim a ďakujem, že ste to tú hodinu a neviem koľko vydržali. Díky.